Dobrý deň, dámy a páni. Vitajte na tlačovke strany Hlas sociálna demokracia. Dnes by sme chceli odpovedať predovšetky na vaše otázky, ale úvod by patril tomu, že neexistujúci premiér Heger by sa mal prebudiť. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini, a potom neskôr predstavím aj nášho hostia. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, dnes som od rána veľmi pozorne sledoval rokovanie vlády Slovenskej republiky, pretože som chcel vedieť, čo zásadné ide vláda riešiť, aby tak mohla pomôcť stabilizovať zložitú situáciu na Slovensku, respektíve očakával som, za akými opatreniami pre svojich občanov dnes príde. No a obraz, ktorý som videl, tak som videl asi toto. Videl som ministrov jednej koaličnej strany, SAS, ktorí vlastne každý jeden po jednom alebo spoločne vyzývali Igora Matoviča na odchod zo svojej funkcie, keďže údajne nevie zložiť už ani štátny rozpočet na budúci rok a je to celé zlé. Potom som videl Igora Matoviča, ktorý zase oznamoval, že ministri v jednotlivých rezortoch sú neschopní, pretože nikto neprichádza s konkrétnymi návrhmi, nikto za ním nechodí rokovať, nikto neprichádza s nápadmi, ako aj financovať tieto veci. Do toho niečo povedala pani vicepremiérka Remišová, ale to ani nestojí vôbec za komentár, pretože tá pani už naozaj sa mi zdá, že je úplne mimo akékoľvek reality. No a na záver do toho všetkého prišiel pán premiér Heger, ktorý zasa dokopy nepovedal nič, ale oznámil, že ministri sú pravdepodobne frustrovaní a ak to tak je, tak nech radšej idú na dovolenku, alebo ak nie na dovolenku, tak nech odídu zo svojich funkcií. Toto je obraz, ktorý som videl a zároveň ešte samozrejme dodatok, že slovenské problémy sa na vláde neriešili vôbec, ale zase sme prijali ďalší balík pomoci pre Ukrajinu. Ešte raz hovorím, nemám nič proti tomu, aby sa pomoci balíky robili aj pre Ukrajinu, ale v prvom rade žiadam vládu o hlavné pomocné balíky pre občanov, ktorí potrebujú dnes pomoc a dnes potrebujú riešiť túto situáciu. Čiže takýto obraz som dnes videl počas toho, ako rokovala vláda na úrade vlády. Na druhej strane vám chcem povedať, ako vidím ten obraz ja. Pretože tento týždeň, respektíve včera, Eurostat zverejnil, ako sa bude vyvíjať hospodársky rast jednotlivých krajín Európskej únie, vrátane Slovenska. Žiaľ, musím skonštatovať, že Slovensko vychádza z tohto najhoršie ako krajina s najnižším hospodárskym rastom spomedzi všetkých okolitých krajín. A touto farbou sú samozrejme zvýraznení naši susedia, kde Poľsko, Maďarsko budú rásť, Maďari na 8%, Poliaci na 9%, aj Česká republika bude mať rast vyšší ako 4,6%, Slovensko ledva 3%. Ono sa to možno zdá, že to je len štatistika, ale je to veľmi, veľmi nepríjemná správa pre Slovensko, pretože ukazuje sa, že slovenská ekonomika sa nevie normálne pozviechať z tých krízových časov, ktorých sme boli svedkami v minulosti. Pripomínam ale, že v rovnaké pandemické problémy rovnako vojenský konflikt zasiahol nielen Slovensko, ale aj Maďarov, aj Poliakov, aj Čechov, jednoducho všetky krajiny a vidíte, ako sa oni dokážu vysporiadať s touto situáciou a ako rýchlo dokázali cielenými impulzmi a opatreniami na podporu rastu ekonomiky urobiť také veci, že dosahujú podstatne lepšie číslo. Slovensko je na chvoste a rastie najpomalšie spomedzi všetkých krajín. Logicky by sa dalo očakávať, že vláda proti tomu nejakým spôsobom bude bojovať a že budeme svedkami nejakých rázných opatrení. Ale pozrime sa na ďalší graf, ktorý nám hovorí o tom, ako sa vyvíja stavebná produkcia, index stavebnej produkcie, ktorú dokonca vytvorili Český štatistický úrad a na základe medzinárodných dát, to znamená, nie je to žiaden zmanipulovaný slovenský graf, ktorý ukazuje, že index stavebnej produkcie je na Slovensku tu. Pozrite, kde je, úplne dolu. Toto sú ďalšie naše krajiny okolí, ako je Poľsko, Maďarsko, je tam Nemecko a tak ďalej, krajiny Rakúsko, ktoré takisto prešli ťažkým krízovým obdobím. A niektoré sa dokonca priblížili situácii na Slovensku na chvíľku, ale pozrite sa, ako strmo a rýchlo sa dokázali zo situácie pozviechať. Slovensku je tu. Prečo to hovorím? Viete, my nemôžeme dopustiť, aby sme len vzhľadom na to, že taká nejaká bulvárna politika je dnes ľúbivejšia, že dokáže prekrývať všetky tieto problémy,
Ja ani moji kolegovia v Hlase sa nenecháme zviesť na túto cestu alebo zlákať, že budeme robiť len bulvárnu politiku a zabudneme hovoriť o podstatných veciach. My v týchto náročných časoch, ja sa ešte vrátim k tomu grafu, na pôde Hlasu pracujeme v odborných skupinách pravidelne v rôznych oblastiach a som veľmi rád, že je tu dnes s nami aj pán Riecky, ktorý u nás má na starosti aj oblasť dopravy, aj výstavby, a ktorý komunikuje so všetkou odbornou verejnosťou a pravidelne sa stretáva s ľuďmi, ktorí majú čo povedať aj do tejto zložitej situácie a povie aj on svoj postoj k veci, pretože tieto veci možno nie sú také sexy, ale oni sú zásadného charakteru a sú dlhodobého charakteru. A tieto veci, pokiaľ nebudeme na ne dávať pozor a nebudeme už dnes robiť opatrenia, tak sa tá situácia bude ešte zhoršovať a ekonomika Slovenska pôjde ešte dolu vodou. Dámy a páni, sme 2 roky pred koncom programovacieho obdobia, kedy má Slovenská republika vyčerpať ešte veľmi veľa miliárd eur. Ja poprosím ten tretí graf, ktorý hovorí, že budúci rok a v rokoch 2023 a 2024 treba minúť ešte 6,1 miliardy eur, teraz nám treba minúť ešte 1 miliardu. Očakával by som v situácii, kedy máme máme najhorší hospodársky rast, v situácii, kedy máme najnižší index stavebnej produkcie spomedzi okolitých krajín a máme k dispozícii vyše 7 miliard eur, ktoré ešte môžeme najbližšie 3 roky minúť, že keď sa prejdete po Slovensku, že sa bude prášiť od východu na západ z krajiny, že všade sa bude stavať, všade budú stavebné mechanizmy, že tam jednoducho bude vidieť veľký stavebný boom. Realita. No ticho. Ticho a na mnohých stavbách, ale totálne ticho. Mnohé stavby zastali, mnohé stavby sa nezačali a mnohé sa ledva dokončia. A tu je opäť vláda, ktorá bola nemohúcna a pol roka nereagovala na výzvy tých, ktorí o to prosili, že treba niečo riešiť s vysokými cenami stavebných materiálov, kým Česká republika a iné už niekoľko mesiacov dozadu prijali rozhodnutia o povolenej indexácii, navyšovaní cien, preplácaní týchto nákladov, ich oprávnenosti. My sme sa po pol roku, za posledné 2 týždne, konečne dočkali náznaku tohto riešenia, kedy Úrad pre verejné obstarávanie vydal nejaký metodický pokyn, že teda bolo by to asi v poriadku. A teraz vláda ešte len poverila ministra dopravy vypracovať nejakú analýzu toho, ako sa tie ceny budú môcť nejakým spôsobom indexovať a zvyšovať. Len pripomínam, čas letí. Čas letí a dnes treba povedať, že už aj stavbu, ktorú možno začnú budúci mesiac, už dopredu treba si povedať, že ju nestihneme urobiť do času, kedy máme ukončiť použitie eurofondov. Jednoducho, je to obrovská tragédia, že vláda, ak nebola schopná použiť vlastné naše zdroje na podporu ekonomiky a poslať silný impuls do jej rozvoja, tak má k dispozícii miliardy eur z eurofondov, máme za dverami miliardy z plánu obnovy a ja mám vážne obavy, že na Slovensko sa valí pohroma a my tieto peniaze nebudeme môcť a vedieť vôbec, ale vôbec využiť. Preto z tohto miesta, vzhľadom na túto situáciu, ktorú tu dnes vidíme, chcem vyzvať predsedu vlády, aby sa zobudil, aby prevzal krízové riadenie tejto celej oblasti, aby odobral nekompetentnej a neschopnej vicepremiérke Remišovej právomoci v oblasti riadenia eurofondov a týchto projektov a zobral si to na úrad vlády a zriadil tam krízové riadenie tohto celého, pretože sa naozaj valíme do záhuby, ktorú ak nezachytíme v pravý čas, tak to bude mať vážne dôsledky. Áno, ja viem, že vláda kalkuluje s tým, že vzhľadom na pandémiu, vzhľadom na ukrajinskú vojnu, bude môcť pravdepodobne vláda tie miliardy posúvať, kde bude chcieť. Únia povie, dobre, neprídete o ne, tak si ich dajte na odpojenie sa plynu alebo od ropy z Ruska, použite ich na nejaké iné energetické projekty, však keď nie ste ich schopní minúť na svoje diaľnice, na svoje železnice. Dámy a páni, to je síce fajn, že nám možno vicepremiérka Remišová oznámi, že až tak veľa eur Slovensko nestratilo, ale oni budú zásadným spôsobom chýbať v infraštruktúre Slovenska a v sektore stavebníctva, ktorý už teraz je podhodnotený a videli ste na tom grafe, že sme najhorší na tom spomedzi okolitých krajín. A to nezakrie ani žiadna koaličná hádka, ani odkazy, ani trápne vtipkovanie bývalého premiéra na nejakom diskusnom fóre nejakého denníka. Žiaľ, toto je smutná realita slovenských dní, a je našou povinnosťou o nej hovoriť, hoci je to možno téma technicky náročnejšia alebo zložitejšia. Viete, pozerať sa na to, ako vláda neurobila nič s pohonnými hmotami. Dnes som preto išiel znovu teatrálne natankovať, aby som opäť pripomenul, že tankujeme naozaj najdrahší benzín a naftu v histórii krajiny alebo za posledných veľmi veľa, veľa rokov. A žiaľ, musel som pripomenúť ďalší smutný fakt, že v pondelok opäť
v Európskej komisii, respektíve v Bruseli, vydal uznávaný think tank zoznam krajín, ktoré niečo v rámci boja proti cien energii a palív aj urobili. A buď použili zníženie DPH, alebo zníženie daní na energie, alebo použili reguláciu maloobchodných cien, alebo reguláciu veľkoobchodných cien, alebo urobili transfery priamo ľuďom, aby zmiernili následky týchto opatrení. Pozrite sa, či tam Slovensko je. Na tom zozname tam je len, pretože sme ho červenou farbou doplnili my, pretože medzi všetkými európskymi krajinami alebo krajinami EÚ Slovensko chýbalo spolu s Maltou, pretože Slovensko neurobilo žiadne z týchto štyroch opatrení. Takto sa slovenská vláda venuje svojim občanom. Takúto hambu máme po celej Európe, že Slovensko spomedzi všetkých krajín zatiaľ neurobilo nič. A opäť hovoria to medzinárodné inštitúcie, nie ja alebo nejaký iný opozičný kolega. Toto je holý fakt. Viete, vnímal som pána premiéra v Bruseli, ktorý rozprával, ako ide Viktora Orbána presvedčiť a presvedčiť ho, aby vstúpil na palubu a spolu aj on súhlasil s definitívnym sa odpojením od ruskej ropy. Viete, z tohto miesta by som mu skôr chcel povedať, pán premiér, vy si berte príklad od Viktora Orbána minimálne vo vzťahu s bojom s rastom cien alebo PHM, pretože Viktor Orbán urobil to, čo urobil a dnes sa my s hanbou musíme pozerať na to, že Maďarská republika ešte aj zakazuje Slovákom ísť na pumpy maďarské a tankovať, pretože sa už ani oni na to nemôžu pozerať, že slovenská vláda nerobí nič a Slováci chudáci, ktorí si chcú aspoň dačo ušetriť, museli alebo chodili doteraz tankovať do Maďarska. To by bolo vhodné, keby ste si brali príklad zo zahraničia a nie sa len venovali medzinárodným otázkam. Vy zabudáte riadiť svoju krajinu. Ten druhý moment je, máme v štrajkovej pohotovosti lekárov, máme v štrajkovej pohotovosti učiteľov, máme v štrajkovej pohotovosti odborárov, máme v štrajkovej pohotovosti samosprávu. Môžem pokračovať, ešte naozaj pol republiky je už v štrajkovej pohotovosti. Železničiari oznamujú, že pokiaľ nedostanú dotáciu, tak dojde k výraznému poklesu výkonov vo verejnom záujme, čo sa týka železnice, ako jedného nosného piliera verejnej hromadnej dopravy, čo je už absolútne scestné, ak k takému niečomu dojde. A Igor Matovič všetkým odkazuje, že jednoducho všetci ostatní sú neschopní a on ako jediný minister to jediný tu rieši, ale keďže za ním nikto nič nepríde konkrétne riešiť, tak on ani nikomu nič nedá a nič ani riešiť nemieni. Dámy a páni, títo ministri si robia zo Slovenska srandu. Začínajú sa medzi sebou hádať, začínajú sa medzi sebou osočovať a náš premiér, ktorý raz je, raz nie je, sa na to len bestielne prizerá. Preto chcem ho vyzvať druhýkrát, aby sa znovu chytil kormidla, ak ešte nejaké v ruke má, aby sa stal znovu predsedom vlády, ak ním chce skutočne byť a aby urobil rekonštrukciu vlády Slovenskej republiky. V opačnom prípade nech radšej podá demisiu a odíde s celou vládou do zabudnutia, pretože ak bude tolerovať ako predseda vlády takúto neschopnosť a vojnu medzi ministrami, z ktorej nakoniec nemá nikto nič, len trpia obyvateľia tejto krajiny, počnúť s tými všetkými, ktorých som vymenoval a končia seniormi, ktorí takisto zostali oklamaní a nedostali nič, tak je to obrovský problém a Slovensko ide do záhuby. Preto ešte raz, vykonajte rekonštrukciu vlády, odvolajte neschopných ministrov. To pravdepodobne sa ukazuje, že nebude len Igor Matovič ako to najhoršie, čo vo vláde je, ale možno aj ministri z iných politických strán, ktorí nie sú schopní prísť s riešeniami a nevedia nájsť konsenzus. Vyčistite si to a urobte novú vládu, ktorou nás dovediete do predčasných parlamentných volieb alebo aj do riadnych, ak sa to nepodarí, ale aspoň aby tá krajina nejakým spôsobom fungovala, pretože vy nielenže nerobíte, vy nielenže neriadite túto krajinu, ale vy zakladáte ešte ďalšie hlboké problémy, ktoré nakoniec budeme žať až v ďalšom volebnom období alebo v ďalšom programovacom období. A o to chcem požiadať aj pána Rieckého, aby povedal, čo ďalšie sa nerobí v tejto krajine, čo možno nevyzerá až tak momentálne dôležito, ale na čom môžeme zhavarovať tak totálne, že budeme miliardy aj z plánu obnovy, aj z eurofondov vracať naspäť. Nech sa páči. Poprosím pána Mateja Rieckého, nášho šéfa odbornej komisie pre oblasť dopravy, výstavby pozemných a inžinierských stavieb. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som nadviazal na slova pána predsedu Pellegriniho. My komunikujeme so zástupcami veľkých zhotoviteľov, odborných organizácií a každý vníma tú situáciu, že bola tu pandémia, boli problémy, avšak neriešenie tejto situácie z pohľadu stavebníctva či inžinierských stavieb alebo pozemných stavieb v rámci nárastu cien, skokového nárastu cien, problémy s dodávkami, problémy s ľuďmi, problémy so stavbami, ktoré sú živé, ktoré sú pripravované, respektíve ktoré sa nepripravujú, je veľmi alarmujúci.
Veľkí zhotovitelia naozaj upozorňujú na to, že mnohé stavby, ktoré sú momentálne v procese výstavby, tak sú v ohrození z dôvodu cenotvorby. Cenotvorba z pohľadu ministerstva dopravy bol prijatý určitý metodický pokyn, ktorý v podstate je v procese rozpracovania, avšak je nedostatočný, pretože z pohľadu času mal byť prijatý dávno a veľkí zhotovitelia naozaj búchajú na dvere ministerstva dopravy, ministerstva financií, aby prijali určité opatrenia. Komunikujeme taktiež so zástupcami projekčných kancelárií, kde upozorňujú na veľký nedostatok projektov v rámci prípravy. Ohrozuje to budúcnosť výstavby, budúcnosť infraštruktúrnych projektov v rámci Slovenskej republiky, pretože môže nastať problém, že v rámci prijatých nových finančných prostriedkov, či už z plánu obnovy, alebo z nevyčerpaných eurofondov, alebo z ďalšej podpory, nebude možné niečo stavať, pretože nie je nič pripravené. Naozaj tá príprava je veľmi podcenená, poddimenzovaná a to môže mať za následok, veľmi negatívny následok, dopad na hrubý domáci produkt a na ekonomiku Slovenska. Preto si dovolím vyzvať vládu, aby naozaj prijala opatrenia, aby prijali kroky, ktoré dokážu pomôcť slovenskému stavebníctvu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme by bolo žiaduce, aby vláda, ak už nevie minúť peniaze na konkrétne stavby, aby tieto presunula na projektové prípravy a nech naozaj dovolí naprojektovať celý zásobník projektov, aby nová vláda, ktorá rozumná sem príde a vzíde, mohla pokračovať v masívnej výstavbe a dokončenia všetkého toho, čo je rozrobené na Slovensku a stále nie je dokončené. Ak to nespravia, tak naozaj hazardujú s budúcnosťou a budú niesť za to potom vážne dôsledky. Na záver ešte poviem, keď sme pri stavebníctve, neviem, či sa k vám to už dostalo, ale už k nám sa dostávajú šumy, že zhavarovala aj súťaž na križovatku D1 a D4, že pravdepodobne sa víťazný uchádzač nakoniec nedohodol s Národnou diaľničnou spoločnosťou, bola to, myslím, firma Doprastav. Veľmi by ma zaujímalo, čo znamená výraz nedohodol, čo od nich bolo požadované, alebo prečo táto firma bola pravdepodobne vylúčená. Otázka je, či vôbec druhý alebo tretí v poradí bude vôbec ochotný za ceny, ktoré boli vysúťažené túto stavbu dokončiť. Opäť zlá správa, že máme D4, po ktorej chodí akurát tak málo kto, za ktorú splácame v rámci PPP projektu naozaj veľké splátky každý rok a tá cesta nie je k dispozícii a neplní svoj zásadný účel, pretože sa nepodarilo doteraz ani len vysúťažiť a začať so stavbou tej križovatky hlavnej, ktorá je podstatná preto, aby tá ťažká doprava obchádzala Bratislavu a na čo bol vôbec ten obchvat D4 robený. Takže kľudne sa povenujete aj tejto téme, ukazuje sa, že zasa z toho nebude nič. Hoc minister dopravy doležal už minulý rok, pred rokom sa bil do prc, že urobí všetky zrýchlené mechanizmy a urobí všetko preto, aby sa to začalo robiť. Pravdepodobne z toho zase nič nebude a budeme sa zase len pozerať na cestu, po ktorej sa nedá chodiť, lebo z nej z diaľnice D1 na ňu nemôžete odbočiť. Naozaj takýchto problémov je obrovské množstvo. Ja ich budem spomínať vždy, keď budeme môcť, pretože nedá sa, aby sme žili len z vojny dvoch ministrov alebo dvoch politických strán a z ich vtipov. Žiaľ Bohu, treba si vždy pripomínať túto realitu, hoď je veľmi krutá, možno nie až tak politicky zaujímavá a možno sa ani do spravodajstva nedostane, ale sú to veci, viete, z ktorých sa skladá potom tá veľká mozaika a ten obraz Slovenska začína byť čoraz horší a horší a Slovensko málo kedy bolo v rôznych takýchto štatistikách takto hlboko na chvoste, ako je teraz. A mňa to veľmi mrzí, pretože táto vláda sľubovala niečo iné, ale vedie túto krajinu od 9-5, rozvracia verejné financie a ja neviem, kde toto všetko ešte dospeje, preto ešte raz, pán premiér Heger, urobte si rekonštrukciu vlády a keď nie, tak odíte spolu s ňou do zabudnutia. Ďakujem. Nech sa páči, otázky. Asi budem jediný ako Proger TVS, ale zase mám otázok dosť. Najskôr k tomu prvému grafu ešte by som sa chcel vrátiť, lebo je to prvá otázka, či je korektné tam vynechať tých 7 krajín, aby to vyzeralo, že teda je Slovensko na poslednom mieste. A ďalšia otázka, že my sme dosť naviazaní na Nemecko a nemecký hospodársky vývoj, tak čo navrhujete vy, ako to zlepšiť, lebo toto vlastne vyzerá, že my seba vezieme teda s Nemeckom do značnej miery. My sa nemáme čo viesť a Češi sú takisto zavesení na nemeckom hospodárstve, vám garantujem rovnako ako my. Pozrite sa, kde sú Češi, pozrite sa, kde sú Maďari, pozrite sa, kde sú Poliaci. Poliaci mohli by sme namietať dobre veľký trh, vnútorná spotreba. Čo vláda urobila preto, aby sa ten hospodársky rast zvýšil? Aké impulzy išli do ekonomiky? Som vám povedal to B.
nejednoducho nevie naliať miliardy aj do stavebníctva, do verejných infraštruktúrnych projektov, ktoré pomáhajú k rastu HDP a dávajú impuls tak v oblasti stavebníctva, výroby materiálov a tak ďalej a tak ďalej. Vláda to nerobí. A ponecháva tú ekonomiku, aby plávala, áno, v závese od nemeckej alebo inej veľkej ekonomiky, ale nerobí žiadne intervenčné opatrenia. A práve vtedy, keď sa ekonomike nedarí, tak musí prísť vláda s verejnými investíciami, aby podporila tú ekonomiku a povzbudila ten hospodársky rast. A ja vám tu ukazujem, že má k dispozícii miliardy. A zo Slovenska sa nie, že práši, ale sa pomaly dymí ako zo spálenej zeme. To je ten veľký rozdiel. Keby sme boli pri moci, tak vám garantujem, že robíme všetko preto, aby tie miliardy skončili v našich cestách, v našich diaľniciach, v našich železniciach, v našich rôznych výstavbách ďalších vecí. Žiaľ, toto je obrovská chyba. Vláda nevyužíva tento potenciál na zlepšenie hospodárskeho rastu. Iné krajiny majú rovnaké problémy a videli ste, že aj v oblasti výstavby sú podstatne vyššie ako my. Čiže niečo na tom Slovensku je zlé, keď všetky ostatné krajiny sa posúvajú smerom k lepšiemu. A sme teda poslední, alebo ste len niektoré krajiny vynechali? Samozrejme, spomedzi okolitých krajín, a som ja chcel ukázať na V4, sme najhorší spomedzi krajín V4. Dobre, no, opýtam sa ešte, čo sa týka tej D4 a chýbajúceho premostenia, tak prečo ste vlastne netlačili v čase, keď sa to projektovalo a malo sa to naprojektovať, lebo to je máslo na hlave aj predchádzajúce vlády? Ja vám poviem popravde, budem teraz veľmi osobný. Veď mňa ani nenapadlo, že by niekto takúto debilitu mohol spraviť, že navrhne obchvat a nezapočíta rovno, že súčasťou tej stavby je aj križovatka. Ja tomu nerozumiem a to ja neviem teda, kto bol zodpovedný za to, či to bol ešte predchádzajúci minister dopravy za Smer, alebo to bol minister vo vláde, kde bol Arpád Eršek ministrom. Veď to koho môže napadnúť, že postavme cestu, ktorá len prejde tunelom popod a skončí niekde v Pezinku. To na čo nám je taký obchvat? Čiže áno, to je debilita najvyššieho rangu, o ktorej ja som ani netušil, ale ja si myslím, že toto malo napadnúť už len vedúceho oddelenia na Národnej diaľničnej spoločnosti, hociakého alebo hociakého referenta na ministerstve dopravy. To nie, že ešte mal riešiť premiér alebo vicepremiér. Ja som bol šokovaný, keď to vôbec prišlo. Druhá vec je ale, že o tom už vieme dlho. Vláda už robí viac ako polovicu svojho volebného obdobia a stále nemáme žiadne riešenie. To je veľký problém. Opýtam sa vás ešte na návštevu pani prezidentky na Ukrajine. Ako hodnotíte jej vystúpenie aj pred ukrajinským parlamentom? Zároveň ruka v ruke sú aj prísľuby na vojenskú pomoc. Dnes vláda odsúhlasila 21 miliónov. Zrejme sa finalizuje aj predaj húfnic. Je to správny krok, alebo je to dostatočný krok? No, pozrite sa. Už sa vrátila domov pani prezidentka, tak ja verím, že otvorí oči a začne sa zaujímať aj o to, čo sa deje tu. Ja nemám nič proti im zahraničným cestám, veď išla tam vyjadriť nejakú solidaritu, vystúpila tam, bola tam, fajn, prislúbila zasa pomoc, len ja by som bol rád, keby ona dokázala prislúbiť aj svojim občanom nejakú pomoc. Že by urobila príhovor z prezidentského paláca a povie, viete čo, ja som vám vybavila u Hegera, u Matoviča, že nakoniec seniori dostanete 14. dôchodok. Ja by som bol rád, keby pani prezidentka oznámila, viete čo, ja som tej vláde pobuchala po hlave a som vám vybavila, že aj vy pracujúci, ktorí nemáte deti, alebo ste ich už aj vychovali a už sú odrastené, aj vy dostanete niečo. Mňa by takéto správy od pani prezidentky momentálne veľmi potešili. A nie je to, čo rozpráva v Kieve alebo kade tade po zahraničí, po Švajčiarsku. Nech si otvorí oči a nech sa dá do riešenia týchto situácií. Ona sa tvári, že v zmysle ústavy nemá nejaké právomoci. Má. Môže každý deň tlačiť na vládu, môže si ich tam predvolávať, môže sama zvolávať, aj keď chce aj hocičo. Môže chodiť na rokovania vlády každú stredu a robiť tam jednoducho bordel s tou vládou, že nič nerobí. Toto by som od pani prezidentky očakával. To ostatné považujem za jej štandardnú zahraničnú cestu na tej vlne takej tej podpory solidarity Ukrajiny, čo robia teraz všetci štátnici. Nič výnimočné na tej ceste nebolo. Iba to, že mala teda prilbu a nepriestrelnú vestu oproti bežným zahraničným návštevám, ale nič dramatické ja v tom nevidím a robí len to, čo robia aj okolité štáty, ale ešte raz hovorím, mne nevadí, že sa slúbilo dnes na vláde 21 miliónov pre Ukrajinu, keby popri tom oznámila vláda, že ďalších 500 miliónov dala občanom Slovenskej republiky. Všetkými 10 zatlieskam. Ale na Ukrajinu už posielame neviem koľko desiatok miliónov a občanom Slovenskej republiky, ktorí nemajú za čo žiť, odkazujeme, že nie sú v rozpočte peniaze a nedostanú nič. Takže to je ten rozdiel možno pohľadu a pani prezidentku vyzývam, keď už prišla domov, nech sa začne zaoberať problémy Slovenska a nech konečne chcem aj od nej vidieť nejaké aktivity, čo ide tejto vláde povedať, či toto mieni takto tolerovať a pozerať sa na to, čo sa dnes deje, že sa rozpadá vláda, vládna koalícia a že Slovensko naozaj je v chaose. Chcem sa ešte vrátiť k rodinnému balíku. Najskôr, čo sa týka samospráv a hospodárskej sociálnej rady, tí nesúhlasia s tým výsledkom, že to prešlo parlamentom, kritizujú samotný postup, že teda išlo v zrýchlenom legislatívnom konaní. Nepáči sa im, že vláda vlastne ignorovala dialog s nimi. Toto ako hodnotíte?
No, je to presne obraz, ako sa tu vládne. Jednoducho vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera ignoruje všetky zásadné časti spoločnosti pri presadzovaní aj takýchto zásadných vecí. Ukázali to prvýkrát, keď Ústavu Slovenskej republiky, náš najvyšší zákon, dokázali pomeniť v parlamente tak, že v parlamente dali viac pozmeňovacích návrhov, ako bol vôbec vládny návrh zmeny ústavy, kedy urobili z nej trhací kalendár. A od toho momentu sa to tu odvíja. Oni majú jednoducho, nemajú žiadny rešpekt pred samosprávou, nemajú rešpekt pred stavovskými organizáciami, pred odborármi, pred seniormi. Jednoducho to je presne vizitka, ako to robia. Oni si niečo pondelok vymyslia a v štvrtok to prechádza parlamentom. A v piatok to podpisuje pani prezidentka. To je veľmi, veľmi nebezpečné aj v takýchto zásadných otázkach. A dokonca aj samý najlepší, aj sám najlepší nápad, hoc by bol, tak mal by ísť riadnym, štandardným konaním, pretože jednoducho treba, aby sa vychytali všetky muchy. A ja sa pýtam, čo bolo také urgentné na rodinnom balíku, keď gro jeho bude platiť od 1.1. budúceho roku? Nemohli sme ísť prvým čítaním, druhým čítaním teraz na júnovej schôdzi a v kľude to všetko vyriešiť a vyčistiť. A nečudujem sa samosprávam, pretože ak si dobre pamätám, tak Igor Matovič priznal v priamom prenose posledné dni, že zatiaľ celý balík nie je krytý a jednoducho bude brať zatiaľ tak, ako to vyjde. A daňový bonus je zatiaľ automaticky, ak sa nič nezmení, na úkor samospráv, čiže mesta a obce zaplatia komplet celý daňový bonus. Je logické, že sa stávajú na zadne, lebo s nimi to predtým nikto nekonzultoval. Ešte k tomu rodinnému balíku, čo sa týka toho spôsobu, akým to prešlo, ako sa to menilo, tak Marian Kotleba sa pochválil tým, že vlastne Igor Matovič alebo parlament pretavil tie ich požiadavky aj do samotného zákona. Vy sa nazdávate, že to tak bolo, že to bolo súčasťou dohody pána Matoviča s pánom Kotlebom? Ja som o tom presvedčený a prepáčte, že to tak poviem. A to nie je len to, že to bola požiadavka Mariana Kotlebu, ale aj čo je za tou požiadavkou. Daňový bonus je pre pracujúcich, rodinné prídavky je pre všetkých. Pôvodný návrh, aby rodinné prídavky boli 60 eur a ten poukaz, či ako to bolo, 50 eur a poukazy 50, by znamenalo, a teraz to poviem úplne normálne, že aj rómska komunita by na každé jedno dieťa dostalo 50 eur. A ja som presvedčený, že ak Igor Matovič vyjednával s Marianom Kotlebom LSNS, tak títo páni, ktorí viete, aký majú postoj aj k rómskej komunite, povedali, podporíme, ale nemôže to skončiť tak, že si nabalia vrecká tí, ktorí majú len deti a nič nerobia, tak to znižíte na 40 a navýšite daňový bonus, aby to obišlo túto komunitu. Ja som presvedčený, že ešte aj tento moment je v rámci tej dohody. Oni to nikdy nepriznajú, ale to má presne tieto znaky, ako to urobiť tak, aby sa aj ľudia nehnevali, že niekomu sa plnia vrecká len kvôli tomu, že má deti a presúva sa to medzi tých, ktorí pracujú v poriadku, veď je to dobré riešenie. Ale chcem vám povedať, že 100% ešte aj toto tam bolo. 100% to bolo ešte za tým. Neviem to dokázať, ale ja, intuícia mňa neklame a to bol podľa mňa deal. A prečo by napadlo Kotlebu, že 60 eur má byť poukaz a iba 40 rodinný prídavok? Prečo by ho to napadlo? Prečo by nedoprial každej rodine na Slovensku 50 eur? Preto to vám hovorím, preto to. A urobili takýto kšeft. Kvôli osadám. Ja si myslím, že to urobili kvôli osadám. Ešte ak môžem, tak dnes mal tlačovku aj Slovenského fondu za vašej vlády aj za vlády pána Fica a označili to za výherný automat podvodov. Výherný automat podvodov, tak či by ste mohli na to reagovať? No, možno jeden krátky moment. Ten fond nejako fungoval za minulej vlády, aj predchádzajúcich. Teraz 2 roky nefungoval vôbec, to treba povedať, pretože to bolo v rozvrate, nebola zvolená rada fondu, nevedela príjmať žiadne rozhodnutia. Ja za mňa musím povedať, že ako predseda vlády a ako podpredseda vlády predtým ani som nejakým spôsobom neprichádzal do kontaktu so Slovenským pozemkovým fondom. To bolo plne v kompetencii ministerstva pôdohospodárstva a dokonca v tom čase aj inej politickej strany. Takže či to fungovalo tak, alebo onak, musia si zodpovedať tí, ktorí to tam riadili. Posledná otázka. Ešte sa objavili informácie, že NAKA vyšetruje klub 500 v súvislosti s podozrením, a teraz neviem, či to poviem presne, ale na nejakú podporu terorizmu, čo sa týka nákupu ruskej ropy a plynu. Ako sa na to pozeráte? Je to relevantné podľa vás trestné stíhanie alebo takýto, povedzme, podozrenie z trestného činu? Ja si myslím, že zo strany vlády a orgánov činných v trestnom konaní už to podľa mňa zaváňa aj určitou snahou zastrašovať veľké podniky a kritikov. Ak si dobre pamätám, tak voči pánovi Sotákovi, generálnemu riaditeľovi železiarní, raz prchko reagoval už aj pán minister financií, vtedajší Heger, ktorý mu odkázal, že keď ešte bude raz takto kriticky rozprávať, že on nemá problém sa mu tam prísť s celou finančnou kontrolou pozrieť na hospodárenie podbrezovských železiarní.
Takže to je zase len v tejto istej línii zastrašovanie a urobenie jednoducho zdvihnutý prst. Kritizuješ nás, tak my po tebe môžeme ísť takto. Ja si myslím, že je o absurdné vyšetrovanie, ktoré NAKA mala zahodiť do koša alebo okamžite uzavrieť. Som zvedavý, kto podal to trestné oznámenie, možno sa to tiež dozvieme, ale ja som bol zhrozený z toho, že firmám alebo klubu 500 prichádza takéto dožiadanie znaky, že či náhodou nakúpom ruského plynu sa nenapĺňa nejaká skutková podstata podpory vojenského konfliktu alebo terorizmu. To je nonsens, to je nonsens a toto sa v normálnej civilizovanej krajine nemôže stať. Ja som presvedčený, že vo všetkých týchto krajinách okolo nás ani v žiadnom prípade takéto vyšetrovanie ani nikoho nenapadlo robiť iba na Slovensku. Ale myslím si, že cieľom je zastrašiť jedného z hlavných kritikov tejto vlády a to je Vladimír Sotak a klub 500. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný deň vám, všetko dobré.